Amarok. Na tomto vozidle ideme meniť predné brzdové platničky. Pri kontrole boli opotrebované, nakamerované. Na tomto vozidle meníme prevodový olej, Ravenu ako stále. Tu je tesnenie, filter na prevodovaniu. Tu máme staré tesnenie, filter, nejaké zvyšky prevodového oleja, tu je odchytený prevodový olej. Takto krásne kolega vyčistí vaňu. Tu vidíte mechatroniku. Predné brzdové platničky na Amaroku. Máme nové, značka AT. Takto vypadajú na šoferovej strane platničky. To bola vonkajšia, vnútorná, tá je o niečo lepšia, vonkajšia. V takomto stave chalani vždy všetko kontrolujú na vašich vozidlách, aby vozidlo odchádzalo z nášho servisu v poriadku. Sledujte nás na Facebooku, to je servis pneumátik.